Čauce mravce, moje meno je Mr. Sator a ja ťa vítam na tomto kanáli s názvom Autentická a praktická spiritualita. Samozrejme si musíme položiť základnú otázku a to je, kto vlastne som. Mohol by som vám chronologicky povedať o mojom živote, kde som sa narodil, kde som žil, čo som študoval a bla bla bla, nikoho to aj tak nezaujíma. Podstatné je, že už od útleho veku som cítil, že sa vynikam z normy a postupom času som prišiel na to, že môj pohľad na svet je veľmi ojedinelý a unikátny, čo začalo vytvárať v mojom živote obrovskú samotu a izoláciu. Asi už aj viete, kde tento príbeh smeruje. Väčšinu môjho života som bol v ťažkých depresiách, mal som niekoľko veľmi škodlivých závislostí, prevažne alkohol. Moje vzťahy akéhokoľvek charakteru boli veľmi toxické a niekoľkokrát som sa v mojom živote dostal do bodu, kedy som si doslova musel vybrať život alebo smrť. Našťastie som si stále vybral život. Uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Niekedy ani ja sám neviem, kde viem nabrať toľko síl a rozhodnúť sa stále pre život. Anyway, keďže som sa rozhodol pre život, tak to znamenalo, že som musel študovať a praktizovať rôzne techniky na to, aby som vedel pochopiť svoje utrpenie a následne aplikovať ďalšie kroky, ktoré by mi dopomohli k úľave a eventuálne aj k radosti. Disclaimer. Ja nie som žiaden guru. Nechcem sa stavať do pozície, kde by som vám radil, čo máte a čo nemáte robiť. Nie som ani dokonalý, ani osvietený, som na ceste liečenia a úprimne si myslím, že táto moja cesta a moja perspektíva na rôzne životné témy môže pomôcť ľuďom, ktorí zažívajú podobné skúsenosti ako ja. Od útleho veku ma zaujímala ezoterika, prečítal som veľa ezoterických kníh, zoznámil som sa s niekoľkými spirituálnymi učeniami, praktizoval som rôzne techniky a dokonca som bol aj nasledovateľ niekoľkých tzv. Spirituálnych vodcov. Počas tejto cesty som sa naučil veci, ktoré mi samozrejme pomohli v môjom každodennom živote, ale takisto som bol aj svedkom veľa zrád a blúdov týchto spirituálnych kruhov. Ani vo sne by mi nenapadlo, že sa rozhodnem takto verejne zdieľať môj názor na tieto veci, ale keď mám byť úprimný, tak mi to doslova trhá srdce, keď vidím, čo v dnešnej dobe hlásajú títo samozvaní vodcovia a mentálni kouči ľuďom, ktorí sú veľmi zraniteľní a úprimne hľadajú cestu, ako zlepšiť ich kvalitu života. Dávajú ľuďom rady, ktoré vytvárajú v tejto spoločnosti ešte väčšie utrpenie a dostalo sa to do bodu, kedy sa už na to neviem nečine pozerať. Autentická spiritualita preto, lebo som sa ja sám rozhodol byť autentický a transparentný a môjim úprimným cieľom je znížiť utrpenie, ktoré na tomto svete každodenne vytvárame. Ako som spomínal, ja nie som dokonalý, nechcem sa stavať na žiaden piedestál, v tomto nehľadám žiaden obdiv. Som autentický a jednoducho si riadím heslom, keď pomôžem tebe, tak eventuálne pomôžem aj sebe. A praktická spiritualita preto, lebo si všímam trend, ktorý má za následok to, že ľudia používajú spiritualitu ako escapism, čiže únik od reality, čo je vlastne jeden z kompenzačných mechanizmov nezvládnutia dennodennej reality. Poviem príklad, človek, ktorý je hlboko traumatizovaný, sa vyberie na cestu spirituality a začne študovať veci ako napríklad minulé životy, rôzne dimenzie, anjeli strážni a iné entity a tak ďalej. Je to síce pekné a zaujímavé, ale prakticky mu to do života nedá nič a pokračuje s toxickým vzťahom k sebe a aj ku ostatným. My, lepšie povedané ja, sa budem viac zameriavať na praktickejšiu časť spirituality, ktorú v tomto živote využijeme oveľa viac. Ja by som sa ti chcel poďakovať, že si to so mnou zvládol až sem a toto video by som rád ukončil s jedným citátom, s ktorým veľmi rezonujem. Náboženstvo je pre ľudí, ktorí sa boja pekla, avšak spiritualita je pre ľudí, ktorí si už peklom prešli. Prajem ti pekný zvyšok dňa.